Správy televízie Severka. Minulý rok to bolo točiace sa srdce na vodnej ploche a tento rok symbolická rozlúčka s Veľkou Britániou. Partia recesistov z Biče na zamrznutej hladine súkromného rybníka v Hrabovom pri Biči vytvorili z potravinárskej farby obrovskú britskú vlajku s nápisom Goodbye. Najskôr vytýčili veľký nápis a potom vlajku Veľkej Británie. Následne rozmiešali potravinárskú farbu v súdoch s vodou a krhlami vykresľovali navrhnutý vzor. S chuťou sa zapojili aj deti z detského domova Biča. Podľa organizátora rozlúčky Romana Grešáka vytvorila partia na rybníku s celkovou plochou 18 000 štvorcových metrov odkaz malého Slovenska pre silnejšiu Veľkú Britániu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.